Keď už robíte toľko tých epizód, tak darí sa vám niektorú tú epizódu dať na prvú šupu, ako sa hovorí? No, ja si myslím, že my už všetko dávame na prvú šupu. Väčšinou tá epizóda snažíme sa, aby trvala 30 až 40 minút. A tam je tá výhoda aj tá postprodukcia, že ten obraz nemusíme tak akože na neho dbať a strihať to nejak špeciálne, proste ten zvuk sa ľahšie strihá. No, no áno, ľahšie, tým, že to robím všetko ja, takže... Ja to poznám teoreticky. Pán produkčný! A mali ste už nejakého hostia na podcaste? Áno, mali sme, už myslím, že vonku, teraz sme to rátali, že sú traja asi, ale už máme nahratých aj možno, že 5 alebo 6. Práve ten prvý, hej, to som, tuším, že ja priniesol, to bol Petis, to znamená horský vodca, taký celkom známy. Peter Novotný. Áno, Petr Novotný. My sa snažíme priniesť nie, že veľké možno mená, alebo čo, ale takých ľudí tiež autentických, ako sme my. Že nie je nejaké veľké mená, ale zakladá to na nejakých známych, ktorí majú dostatočne veľké skúsenosti. A druhá zásada, že keď sme to nezažili my, tak nech tam máme hostia, ktorý to osobne zažil a ktorému teda veríme, že si nevymýšľa. Taký Zolo Demian, kebyže príjme pozvanie do podcastu, tak jasné, že by sme si ho radi vyspovedali. Na druhej strane si myslíme, že s ľuďmi ako Zolo Demian je strašne veľa obsahu. Teraz máme ešte nezostrihanú Julku, ktorú ešte budeme publikovať, teda mamičku, ktorá s 2 malými deťmi, 6-ročnými, si spravila hrebeňovku Nízkych Tatier. Tak na toto sa inak teším, na túto epizódu. Hej. To ma vlastne privádza k tomu, že ako si vyberáte presne témy. Témy asi, že vznikli, ak môžem ja, tak vznikli tak, že sme si dali taký brainstorm, spolu sme uvažovali čo, potom samostatne, potom sme si robili veľký zoznam a potom sme postupne išli. A nakoniec nám z toho vyšiel taký akože nejaký pattern. Hej, presne, pre niekoho je to možno chaos, ale my sa snažíme trošku striedať, že zahraničie, Slovensko a potom nejaká teória, tak aby tam si každý našiel niečo zo svojho. Že nie sme úplne teda uzatvorení pre nejakú spoluprácu a možno v tomto máme jedinú zásadu, že nemôže to byť firma, ktorej neveríme. Takže aktuálne spoluprácu nemáme, nerobíme. Takže priatelia, keď niekoho poznáte, tak nech sa páči. A v každom prípade sme hlavne najvďačnejší za to, že si to fakt robíme podľa seba, nie sme zaviazaní nikomu ani obsahom toho kontentu, ale ani dajme tomu týmto frekvenciou príspevkov, proste robíme sa to tak, ako nám, aby nám to robilo hlavne radosť. Že aké máte plány najbližšie, dajme tomu, že na rok? Už mám témy rozbité na najbližší rok, čiže my presne vieme, že čo chceme ako. Chceme vysporiadať typka, ktorý si prešiel SMPčku v zime. Budeme nahrávať onedlho s amatérským fotografom, veľmi šikovný, a budeme na tému horská fotografia. Ale to je v poriadku, čo si teraz povedal, tak je to dosť lákavé aj pre mňa samozrejme. Choďte von a proste užívajte si outdoor, kým sa akože dá, to poviem tak, že kým máte akože priateľov. Počúvajte všetko, nie iba náš podcast, počúvajte to s rozumom hlavne, že my chceme určite, čo chceme, tak ľudí inšpirovať, ale my nechceme, aby ste nás počúvali ako Bibliu bez toho, aby ste nad tým rozmýšľali. Myslím, že 20-ročné skúsenosti sú dostatočne dlhé na to, aby ste dokázali niekomu dať nejaké odporúčania, čo týka aj výbavy, aj celkovo nejakých trás a tak ďalej.